Please electrify your mind. You're watching Electrify Your Mind. Ahoj do celého sveta, sleduješ Glue TV a reláciu Electrify Your Mind. V rámci druhého vydania tohto programu a exkluzívne interview s Mobim pridáme report a interview s kapelou Nuvelvák. Budeme sa spolu rozprávať o Great Festivale, ktorý bude v Piešťanoch. Máte sa na čo tešiť, zostaňte z Glue TV a Electrify Your Mind. Sleduješ Electrify Your Mind na Glue TV. Kapelu Nuvelvák asi nikomu špeciálne netreba predstavovať. Skupina odohrala 2 vypredané koncerty, no a my sme tam samozrejme nechýbali. Ako to celé vyzeralo a ako sme kapelu vyspovedali, tak to si pozrite na Glue TV a relácii Electrify Your Mind práve teraz. Get me down on my knees. We call it Hello, darling. And darling, do you mind if I play the guitar bit while you talk? Is that right? How do you feel here in Bratislava? I just feel perfect. I love it. It's such a beautiful little city. We stayed in the center, but it was lovely. So lovely. We had lunch in the sun, in front of a fountain, and I took so many pictures of your buildings. It looks like Disney World. How did you get together as a band? It's a very long story. So it translates into New Wave in English and Bossa Nova in Portuguese. So in the beginning was a project wanted to cover new wave songs into bossa nova. So new wave was 80s music, punk and new wave, and we did some covers in bossa nova style, and it was working very well. The real story is that we were all sitting around the living room, drinking very good French wine, and we were listening to some of the old punk and new wave songs, and then we brought a guitar and we decided to play the same songs with the guitar, and then all of a sudden we realized that these songs are so perfect with a guitar and a voice, so we did an album like that. Who choose the songs on your album song? Me. I was just like listening in my iPod and I'm just like, oh, this one is brilliant, I want to do it. And so I asked Olivier and Mark and they say, yeah, we should do it. So that's perfect. Perfect. I mean, she picks some of them, but sometimes I get to pick them. But the actual truth is that neither of us pick any of them. And the men
pick the songs and the girls sing the songs. So this is a very traditional band. I really love Bauhaus. Bauhaus is fantastic. I'm into Depeche Mode. Depeche Mode. To Joy Division. Oh no, sure. Such good stuff. It's like Sex Pistols. Always the sun. Oh. Golden brown texture like sun lays me down with my mind. She runs throughout the night. No need to fight, never a frown with golden brown. Something like that. Okay, tell me something more about popularity. Do you like popularity? Yeah. I mean, without popularity, we are nothing. So it's okay. We're happy with it. Well, it's just like that's how Nouvelle Vague exists, by being popular in every country, in many countries. That's why we're traveling a lot and touring a lot. Okay, a lot of bands play cover versions. What do you think? Why are you so popular? Of just taking great songs and refreshing them in a very easy and natural way. It really isn't like, it's not overthought and it's not overproduced. It's just simple and perfect, and the song comes out like a fountain. Okay, your live show is absolutely perfect. It's brilliant. Do you like to going to the shows as a spectators? Of course. When we're not touring, we spend time like going to see some other artists everywhere. And The opera, darling. in Vienna, I'm going to the opera. In Paris, I'm going to see some really punk and dirty bands playing. I'll come with you. Can I come with you? Your music, about your maybe new CD. The next CD. Well, the fourth one just released, has been released. Next CD, come on. Let's go. Alright, here's a little sample of the next song, okay? Next song. You're the first to have this, so better use it wisely. Outside there's a boxcar moving. Outside the family store. Outside the fire breathing. Outside you wait till your face turns cold. I know the dirty walking.
I know the furniture that hangs outside the boxcar waiting, take you away to no other place. There is a wait so long, so long, so long, never wait so long. Here comes your man. Here comes your man. Here comes your man. Here comes your man. Thank you very much, Bratislava. We love you. Start moving. Big shake to the land that's falling down. It's the wind that makes the palms stop blowing. A big, big palm going way downtown. There is a wait so long, so long. You never wait so long. Hello, Glue TV. This is Mareva from Nouvelle Vague. Merci beaucoup. I'm really sad that tomorrow we leave Bratislava. I'm really honest. I love this city. It's so beautiful. We'll extend it. And you guys have been great. Thank you so much. Thank you for coming all these times. I think we've been here before, but tonight is special because I'm here tonight. I'm Mareva Galante. This is the last one. This is the sad song, darling. This is the sad song, darling. I'm going to have a drink backstage while you sing it. Perfect, darling. When routine bites hard and ambitions are right, when resentment rides high, but emotions won't grow, and they're changing always, taking different roads. Then love will tear us apart again. Love will tear us apart again. Why the bedroom so cold? You've turned away on your side. Is my timing that flows? Our respects run so dry. Yet there's still this appeal that we've kept through our lives. Then love will tear us apart again. Love will tear us apart again. Minulý rok v auguste sa na Slovensku objavil nový hudobný festival a treba povedať, že určite hneď jeden z najlepších, ak nie úplne najlepší Grap festival, a tohto roku sa 12. a 13. augusta bude očakávať a odohrávať už druhý ročník na Piešťanskom letisku. Ďuro Podmanický je naším hostom v Electrify Your Mind a práve s ním sa budeme baviť o tomto festivale. Ďuro, ahoj. Zdravím vás. Ďuro, tak asi tak úplný základ, čo nás čaká tohto roku na Grap festivale v Piešťanoch? Tak okrem dúfam, že slnečného počasia vás čaká nespočetne veľa interpretov. Navýšili sme počet interpretov zahraničných vlastne na tom hlavnom stage. Budete mať možnosť každý deň vidieť 3 zahraničných minimálne interpretov. Je tam napríklad kapela Hertz, je tam kapela Wombats, je tam pre drum and bass fanatikov Chemist, potom je tam Interpol napríklad, aha, vidíš to? Interpol, New Yorkčania dojdu prvýkrát na Slovensko a je tam krásna Marina and the Diamonds. Do tej ženy som sa okamžite zamiloval, keď som si ju pozeral na YouTube. A máme tam veľmi veľa ženských interpretok, čo som bol sám prekvapený, ale takto nám to vyšlo. Ako sa darí chalanom, ako si ty a Janči, s ktorým robíte spolu Grap Festival, urobiť vôbec niečo také? Ako prišla vôbec taká myšlienka? Je to ohromne nákladná záležitosť? No prišlo to tak, že my sme s Jančím išli v dodávke z nejakého koncertu a sme si povedali, že spravíme festival niekde v Pezinku pre 500 ľudí, mali backstage a budeme si tam popíjať pívka a zahra nám kapela Hex, kapela Para a tak ďalej. Potom došiel taký jeden ďalší nemenovaný človek, ktorého sme určite potrebovali, hlavne kvôli partnerom aj kvôli tomu, že organizoval už nejaké festivaly.
a vlastne z jeho príčiny im sa začal nafúkávať a zistili sme, že čo tak zavolať jedného zahraničného interpreta, ale tým pádom treba zavolať ďalších 2 partnerov a tým pádom sa takto nabalovalo a tak asi takto to nevzniklo. Nie je to strašne jednoducho, je to také jednoduché? Je pravda, že ja netrávim až tak veľa času v tom kancli ako Janči, to keby tu bol Janči, tak by povedal určite, že je to veľmi zložité, ale áno, je to veľmi zložité. Dobre, čo také kapely, požiadavky, tie špeciálne maniere, kadejaké, ako sa s tým pasujete a bojujete? Tento rok to bude mať o niečo jednoduchšie, pretože tie veľké mená dojdú so svojimi turbasmi, takže to znamená, že nás nebudú, odchádzajú nám také problémy, ako je ubytovanie a predstavne, pretože toto všetko tam oni majú v tých svojich obrovských autobusoch, ale rozhodne, keď si pozrieme tie ich ridery, tak nájdeme tam nejaké zaujímavosti. Zatiaľ nikto po nás nechcel nič akože extra, že by sa mi prevrátili oči, ale myslím, že minulý rok kapela, ktorá to bola Roixop, tam mala veľmi zaujímavé veci, že museli sme ísť do Bratislavy nakupovať do iných obchodov. Roixop všeobecne, s nimi sme mali určité zážitky, veľmi dobré. No fajn, dobre, skúsme ešte také základné informácie, pre koľko ľudí je ten festival? Tento ročník bude 10 000, potom stop, máme to tam nastavené, čo sa týka gastronomických zón, všetkých toalét, aj to, aby sa tam naozaj ten človek cítil príjemne, aby to nebolo predimenzované a tak ďalej, takže tých 10 000 ľudí stop, takže ľudia treba kupovať tie lístky, alebo čo potom, keď to nebude. Presne tak, lístky sa predávajú tak ako teplé rožky, ako sa zvykne vravieť. Výborne. Grape teda bude druhý ročník. Čo okrem hudby nás tam ešte môže čakať a čo nás bude čakať a čo tam môžeme zažiť? Tak tento rok sa nám trošku aj nafúkli stage, máme ich tam viac. Budeme tam mať napríklad stage, kde sa budú premietať filmy celý deň, ale môžete čakať aj nejaké prednášky a vlastne potom tam ukončia DJ. Snažíme sa čo najviac urobiť zastrašených ploch, aby aj keby pršalo alebo svietil slnko, aby ľudia sa tak mali kam oddychnúť, aby neboli vonku, bude tam strašne veľa tújbakov a toto bude napríklad jeden z toho, že tam budú prednášky, filmy a divadlá, mladé, ochotnícke, veselé, čítačky tam určite nejaké budú a hlavne určite sme sa snažili fakt ten návštevník, aby sa príjemnejšie pohyboval po tom areáli, trošku budeme mať špeciálny tvar areálu, ale to ešte nechcem prezrádzať, lebo ešte to nemáme doťuknuté, len pôjde nám o to, aby v tom areáli nebol žiadny roh, aby sa nikdy neodstol v rohu, aby to bolo celé do takej bubliny jednej. Uvidíme, či nám to vyjde, ale myslím, že hej, aspoň ten roh dodržíme. Ale určite meníme úplne celú gastrozónu, zostáva nám tam vlastne iba ten int a príjmame úplne nových ľudí, lebo neboli sme moc spokojní s minulajškom, a takže určite tieto všetky veci budú zlepšené. Tak treba povedať, že minulý ročník, teda prvý ročník Grape bol podľa môjho názoru úplne fantastický, čo sa line-upu týka, ale taktiež aj celá organizácia na to, že to bol prvý ročník, ako klobúk dole určite. Vždy je čo zlepšovať, ono sa to tak vraví, ale myslím si, že taký bežný divák, návštevník to ani nemusí postrehnúť, ako to bude s ubytovaním. S ubytovaním donesli si stany. Staré mestečko bude teraz podstatne väčšie. Keď tam niekto minulý rok bol, tak to nebude iba na tej jednej strane Rambey, ale aj na tej druhej strane. Chceme, aby v tom stanovom mestečku bola samozrejme tiež nejaká gastrozóna s nejakými výčapmi a s nejakým barom, aby ľudia naozaj mohli fungovať aj v tom mestečku, aby nemuseli chodiť do samotného areálu. A určite mesto Piešťany poskytuje, keďže to je kúpeľné mesto, neuveriteľné veľké spektrum od robotníckych ubytovní až po 5-hviezdičkové hotely, takže myslím, že ľudia si tam určite niečo nájdu. Grape Festival 2011. Vystúpia Interpol, Hertz, Wombats, Marina and the Diamonds, The Sounds, The Chemist, The Noha, The Para, The Pudding, The Hex, The Midility, The B-Complex, The Bad Zverina versus The Hafner a veľa ďalších. Na festival vás privezie Seat, osvieži kozel, energiu dodá Red Bull, tešia sa na vás partneri. Grape Festival 12. a 13. augusta, letisko Piešťany. A budeme tam všetci. S Ďurom Podmanickým sa bavíme o Grape Festivale, ktorého druhý ročník bude 12. a 13. augusta v Piešťanoch na letisku. Už sme sa bavili o interpretoch. Taká zaujímavá otázka, kto zostavuje line-up a vôbec, či sa nehádate popri tom, že by ste chceli niekto iné meno, alebo niektorý z vás nechcel to meno?
Tak na začiatku my si fakt spravíme obrovský zoznam kapiel, ktorý je rozšelený od modrých až po červené. Červené znamená, že by sme museli predať svoje životy a veškerý svoj majetek, takže do tých červených nejdeme. Ale na tomto sa zhodneme všetci, si tam vypíšeme mená a teraz už je od našho bookera, šikovnosti našho bookera hlavne, že či sa tie kapely vôbec budú pohybovať v Strednej Európe a či vôbec pôjdu. To už je na nám, vybere nám nejaký počet a ono je to vlastne celé trošku je na náhode, akože, ale nikdy si tam není mená, ktoré by sme my nechceli. A potom už ten záverečný line-up robí hlavne Janči Trstenský, ktorý to celé vymýšľa, aby sa nekryli kapely, aby si mohol z jedného stageu prejsť na druhý a aby ti neušla ani jedna skladba. Tento rok mu to vyšlo, takže určite, keď si zostavíte program, tak budete to dokázať tak vyskladať, že by ste si úplne všetko, čo len chcete. Perfektne. Ktorý interpret bude v ktorý deň, hlavne čo sa týka tých najväčších? Tých najväčších, tak piatok tam máme Hertz, Interpol a na bečkovom stage máme Chemist a sobotu je vlastne Marina and the Diamond, Sound a Bombec. Stíhaš ty pozrieť aj niektorý z tých koncertov, ktorý teba najviac zaujíma z tých, ktorí budú tento rok na Grape? No mňa zaujímajú asi všetky, ale nevidel som Hertz napríklad, takže to si veľmi rád pozriem, lebo som počul, že máme kamaráta, ktorý ich zvučil, keď išli britskú šnúru a že to vedia naozaj dosť rozbariť a že ten ich výzor iba klame, lebo sú to fakt pankači a robia bordel, takže som zvedavý naozaj. To si mi zobral otázku, pretože práve toto, že chlapci pôsobia tak milo, chladne, troška odmeranie, ale veľmi tak slušne, ale presne šíria sa informácie, že Hertz to vedia celkom rozbaliť. Ako to je? Tak ja to môžem potvrdiť iba od toho chalana z Bukara, ktorý zvučil, že áno, je to tak. Takže ale budú mať svoj turbas, tak ich tam natlačíme, ich pošleme preč, ale hlavne sa bavíme o tom, čo robia na stage, že? A bude to strašne profi, akože ja len dúfam, že dojdu s tými spevákmi, keď dojdu, tak to bude fantastické. Ale jak som videl ten rider, takže by mali, takže tu je to určite super. A on ten spevák spieva tak dokonalo, že čo som si pozeral tie koncerty, tak som tam nevidel. Ja ti môžem potvrdiť, ja som ich videl vo videu. Takže fajn, dobre, toľko by sme mali o Grape Festivale, treba ešte niečo zdôrazniť? Zdôrazniť treba to, že ľudia, aj keď prší, ja som bol teraz na Southside Festivale, kde bol fantastický line-up síce, ale však ani u nás to nie je zlé. Že tým Nemcom je to úplne jedno proste, že keď prší a máte tam napísané heavy raining, tak je to úplne jedno, si zoberte gumáky, prší pláž a proste ideš. A žije sa, akože u nás je všetko dovolené, teda samozrejme okrem zakázaných látok a tak, ale proste ľudia si tam môžu si dať čajík s Jägermeisteríkom, není problém. Takže tohto sa nebojte, zoberte si dobrú náladu a štúpať do ušov, máme taký systém teraz zvukový, že umrete. Perfektné, ešte jedna otázka už mimo festivalu Grape. Ako sa má kapela Billy Barman? Čo bude nové? Zahráme si na takom festivale, že Grape zavolali, fantasticky platia a budeme jazdiť, máme nejakých 16 koncertov alebo koľko cez leto. Každý víkend niečo. Ale dúfame, že s laptopom a budem riešiť aj festival. Práve to som ti chcel povedať, že veľmi sa budeš venovať festivalu. Perfektne, my sa tešíme. Na Grape do Piešťan vás pozval Ďuro Podmanický a vy ste si to všetko pozreli na Glue TV v relácii Electrify Your Mind. Zdravím vás, moje meno je Ďuro Podmanický, som organizátor Grape Festivalu a spevák z Billy Barman a zdravím všetkých divákov televízie Glue. Už 30 rokov uplynulo od vydania debutového singla a aj albumu skupiny Depeche Mode. Skupina pripravila aktuálne 3 CD plné remixov s názvom 81 až 11. Svojimi remixami prispeli aj Roy Ksop či Eric Prydz, ale aj starí a bývalí členovia skupiny Depeche Mode, Alan Wilder a Vince Clarke. Nový album vydal chlapík, ktorý sa pred pár dňami zastavil aj na Slovensku, odohral jeden famózny koncert. Destroyed, tak sa volá nový album, od Mobyho obsahuje 15 nových trackov, ale aj buklet plný fotiek, ktoré nafotil Moby osobne. Prvýkrát v hudobnej histórii vyšla aj spoločná výberovka kapiel New Order a Joy Division. Kompilácia obsahuje celkovo 18 skladieb a medzi nimi aj hity Love Will Tear Us Apart, Blue Monday, True Fate a aj nový single od skupiny New Order Hellbent.
Po 20 rokoch sa dokopy dala aj česká synthpopová kapela Oceán. Na radosť všetkých fanúšikov sa vydali na krátke československé turné a dokonca vydali aj nové live CD Oceán v Roxy. Obsahuje záznam z pražského koncertu a aj aktuálny novinkový single Odlesk tvůj. Sleduješ Electrify Your Mind na Glue TV. Hovorili sme o tom a sľúbili sme niečo, čo ideme práve teraz splniť. Exkluzívne interview s Mobim, ktoré sme robili iba pre vás v Londýne. Práve teraz a práve tu na Glue TV v rámci relácie Electrify Your Mind. Moby exkluzívne. Hi, I'm Moby, and please electrify your mind. I started playing music when I was around 10 years old, and my first inspiration was just going through my mother's records. My mother had a great record collection. You know, everybody from Stravinsky and Gershwin to the Beatles and the Doors. So when I was home alone by myself, I would just sit and listen to her records. And because I wasn't very good at sports, I would spend, like, after school, half the kids would go play sports and the other half would go home and watch TV. And I was in the second half, where I'd either like go home and watch TV or listen to records. And so that was my inspiration, just being exposed to so much strange, interesting music. You know, because my mother really had the most eclectic music collection. And then as I got a little bit older, I would say my biggest two influences were Brian Eno and David Bowie. You know, Brian Eno producing, so ambient music, Roxy music, Talking Heads, Devo, just all those. And then David Bowie's records like Low and Heroes, Station to Station. I grew up playing classical guitar, playing classical music and studying music theory. And then when I was around 13 years old, I started playing in punk rock bands. And the punk rock bands I was in, we would rehearse in the basement of my mother's house. So people would leave drum sets down there and bass guitars and amps, and so I learned how to play drums and bass. And then my mother was a pianist as well, so I taught myself how to play piano. So those, and then on stage now when we tour, there's about 6 or 7 of us on stage. So there's a drummer, a vocalist, a bass player, a string section, a keyboardist, and me playing guitar, vocals, percussion, etc. So I listen to everything. But my background is much more indie. You know, I grew up listening to American punk rock and weird electronic music. You know, New York bands like Suicide, Silver Apples. So like early electronic music, and then sort of more experimental house music and electronic music. But now I listen to everything from old blues to Pantera to Kraftwerk to, you know, I mean, just all, I like everything. Yeah, I did a remix for Plastic Man because he's putting out a sort of Plastic Man's greatest hits. And I did a remix for that because Richie Hawtin's an old friend of mine. And then I just did a remix for Daft Punk from the Tron soundtrack. Because they had this one piece of music called Flynn's Theme that I really liked, and it reminded me of Tangerine Dream and, you know, some early electronic music, so I did a remix of that as well. Yeah, I wonder, I mean, I love playing other people's songs. As far as recording cover versions to put on my albums, I'm sure I will, I just don't know which ones. I mean, because there's so many great songs that could be covered. It's the difficult part is figuring out which song to actually do a cover of, because there's so many to choose from. The first concerts I ever went to was Depeche Mode in New York. It was their first show. So it was in 1981. I think I was 15 or 16 years old. And Vince Clarke was in the band, and so they had a reel-to-reel machine, 3 guys on synthesizer, and Dave up front. And that was one of my very first ever concerts. I really loved seeing the Sex Pistols when they did their reunion show. Actually, I saw Devo do a tour, and Devo live were so good.
they were fantastic. I started this website called mobygratis.com, and it gives free music to independent filmmakers and film students. So when I make music, my hope is that people will listen to the music that I made. I don't really care how they listen to it, whether it's CD or MP3 or on the radio. I'm not really too concerned about where the music, how they get the music. I'm just very happy and flattered that someone would actually take the time to listen to my music. And I would certainly much rather someone listen to my music for free than not listen to it. You know, but if someone wants to buy the record, that's fine too. Druhé vydanie relácie Electrify Your Mind, ktorú sleduješ na Glue TV, sa pomaly ale isto končí, ale už tu mám avízo na tú tretiu reláciu, ktorá príde o mesiac. Budeme sa rozprávať s Chrisom Cornerom, spevákom kapely AMX. Pozrieme, ako to vyzeralo aj na bratislavskom koncerte a pridáme celkom isto aj ďalšie zaujímavé rozhovory a pozvánky. Zostaňte z Electrify Your Mind na Glue TV. Ahoj.